Priatelia, tu nám máme radiomagnetofón KM351 a sme na krátkych vlnách. Nejakí Rumúni tu vysielajú. Pohneme sa ďalej. No, je to strašná bieda. To už, ja som starý chlap, 50 ročný. Máme tu na nejakú divokú stanicu. Krátkými vlnami začíname, ale aj tu na niečo je, ale je to strašne bieda. No už nemáme nič, ideme na stredné vlny skúsiť. No, tu na to dobre hrá, takže ideme od začiatku od 1600. Výborné má ladenie, dá sa povedať. Ide o to, že stredné vlny už v našom štáte sme takí blbí, že na stredných vlnách už nevysiela vôbec nikto nič. Ale tu nachádzame zahraničné stanice. No. Clar, dacă va fi nevoie de majoritate, cu cine ar face majoritatea partidul doamnei? Dosť dobre to ešte aj tak chytá. Aj keď sme na Liptove, ale ide o to, že... No. Takže tu nás sme už došli. Maďari. No. Ale strašne, to je hotová katastrofa. Ja už viem, že máme modernejšie príjimače, všetko sa dá inakšie zohľadniť, ale ešte si pozrieme veľmi krátke vlny. Takže FM1, to je tá stará norma, tam nenaladím určite nič, tak ideme na tú druhú normu. Počkajte. A ideme ladiť, takže... Ak vidíte, aj zelená kontrolka, tu ne, čo je tu ne, to je vyladenie stanice, stereo, áno. To máme. Ideme ďalej. No to bola pobožná stanica, asi lumen. Musíme na toho podložiť. Slabý príjem. Je to príjimač 35 ročný, ale jednu vec vám poviem. Je to spoľahlivý príjimač. Nikdy ma neuklamalo. A to, že nám takto to hrá, to je tým, že budeme musieť nejaké veci v ňom pomeniť. To znamená súčiastky a tak ďalej. Ináčej, čo sa týka iných vecí, takže ja myslím, že je to v pohode. Jeho matka a ja viem, čo je pre neho dobré. No prosím. Nemám vám na to čo povedať. Ja som svojprávny. Ja nie som blázon. Nemôžeme vyladiť stanicu, aby nám to dobre hralo. Stereo svieti. Zelenú nemáme vyladenú. No. No! Teraz máme aj zelená nám svieti. Prvá stanica, ktorú sme naladili.
vidíte? Aha, nesvieti. Stereo sa... A tá na vrchu, zelená, to znamená, že je blízko vysielač. No. Aj tento. To je nádhera. Točíme anténou, áno, zelená svieti. Tak keď zelená svieti, tak máte veľmi dobre vyladenú stanicu. A to je dôležité. Tak vidíte, funguje to krásne. No. Teraz urobíme iný test. Teraz si pustíme hlavne magnetofón, ktorý je ozaj zodpovedný. Čo sa týka mechaniky, ako vidíte, je všetko zo železa. Hej? Nie je tam nič, že by nejaké oné boli. Je to výborné, pozrite sa. Sensus dáme, originál paska a bude to hrať het.